som rád, že tu môžem byť a s vami vyšerovať nejaké poznatky, ktorým sme dospeli postupne za pár rokov nášho pôsobenia. Predpokladám, že asi väčšina z vás bude skôr smerom z online biznisu ako z hier priamo, ale aj tak verím, že niektoré tie princípy, ktoré používame my, alebo tie koncepty, modely, že môžu byť pre vás zaujímavé alebo minimálne nejakým spôsobom inšpiratívne. Čiže to, čo by som sa chcel dneska baviť, v podstate asi o tých webových analytikách budem hovoriť, skôr sa zameriavať teda na tie herné, ale v čom je ten rozdiel, že v čom je vlastne aj špecifická social freemium hra versus iné webové servisy a aké dáta, metriky a tak ďalej používame v praxi. Koniec koncov tá otázka je, že kde je konverzia zakopaná a ako sa k nej dostať a ako ju vylepšiť. Čiže nejaké zaujímavé tie čísla, bude nejaká teória, potom nejaké konkrétne veci z praxe. Čiže veľmi skrátka, ale náhodou, ak niekto nás nepozná, čo teda nechcem hovoriť, že som nejaký strašne známy alebo čo. 5 rokov sme tu nám, už vlastne v podstate 6. rok teraz ťaháme. Máme 3 hry, ktoré sú live vonku. Už dneska aj na webe, je teraz v podstate primárne na Facebooku. Je to Emporia, to je naša najstaršia hra, ktorá už bude mať 4 roky, alebo aj 5 za chvíľu. Train Station, čo je naša najúspešnejšia hra, tam je 2,5 roka na trhu. A Dicky's Adventure, ktorý je asi tak zhruba pol roka na trhu. Medzi také naše úspechy zatiaľ patrí, že sme v top 25 EMEA Facebook Game Developers a teraz nedávno sme konečne prekročili cez hranicu 1 milión monthly active users. Cca 100 plus krajín, čiže to je ako v podstate worldwide. Toto sú tie naše 3 produkty, alebo respektíve také cover artworky k nim. Čiže hovno by som išiel k tomu, že trošku ako vysvetliť nejaký ten úplne že intro, alebo ako tie metriky a tie metódy, ktoré používame. Predpokladám, že nie sú úplne najzrozumiteľnejšie bez toho, ako človek by poznal také úplne najzákladnejšie herné koncepty, ale kto z nás sa nehral, keď bol malý? Predpokladám, že všetci. Čiže, čo je to tá hra? Na to existujú rôzne uhly pohľadu a v podstate aj od nás každý človek podľa toho, aký má background, tak takým spôsobom to zadefinuje, čo je tá hra. Tak pre niekoho tá hra môže byť, že ako napríklad game designer sa cíti byť v podstate tým takým dramaturgom toho herného zážitku, že sa to snaží namiešať, spraviť z toho niečo zaujímavé, nejaký gameplay zostaviť a tak ďalej. Potom, keď sa na to človek pozrie z hľadiska nejakého možno že level designu, čiže zaoberajúc sa tým tou hrou ako v tých menších časových úsekoch, tak sa jedná o nejaké nastavenie prekážky a nejakého hľadania riešenia k tejto prekážke. A samozrejme celý systém, že úloha, odmena. Každý z vás dohral nejakú hru na Facebooku, sa s ním dostretol 1000-krát minimálne. Potom je to nejaký ten setup tej obťažnosti a tej learning curve, ktorú potrebujeme dostať v tej hre. A v podstate aj tieto veci vplývajú na tú kategorizáciu, ktorá je že casual versus hardcore, čiže to znamená, v podstate tam je len rozdiel v tom, že ako dlho to trvá, kým človek dostane nejakú pochvalu za tú úlohu a respektíve aká komplexná je tá úloha, ako vysoká je tá prekážka, aby ju hráč preskočil alebo nepreskočil. A potom z klasického sales pohľadu logicky tá hra je tiež len obchod. Tá hra je obchod na zážitky, na herné zážitky a v podstate ten človek, ktorý si zaplatí v tej hre, tak si chce kúpiť za tie peniaze lepší zážitok, zábavu. Čiže tuto taký náčrt, tie metriky, v podstate na ľavú stranu sa snaží dať také tie webové klasiky a potom na pravú stranu herné. Ten úplne primárny rozdiel je, že kedysi minimálne teda tá webové záležitosti boli skôr okolo pages, page views a tie herné sú už fakt, že veľmi silne fokusované na toho hráča. Všetko o hráčovi, čo sa dá o ňom zistiť, vyčítať a tak ďalej, informácie, všetko storovať, ukladať. Nie ako teraz, že potrebujeme vedieť, že Jožko Mrkvička urobil niečo, ale potrebujeme vedieť tú štatistiku, ktorá je za tým, na základe ktorej sa učíme. Tie fantastické veci, ktoré tam sú, tam je vlastne celý ten social kontext pre nás, aspoň osobne na Facebooku strašne zaujímavé, lebo na základe toho sa dajú robiť rôzne veci. A samozrejme s tým spojený virál, s tým spojený
kohorty, ktoré definujeme na základe kanálu, age, gender, location a tak ďalej. Čiže opäť, že kde je tá konverzia v hre zakopaná, zasa versus konverzia webu ako takého, takže u nás ako je to v podstate tá AIDA, ale u nás je to, potrebujeme toho hráča tam dotiahnuť, toho budúceho hráča, potrebujeme ho zaujať, potrebujeme ho udržať, potrebujeme ho namotať, potom aby si niečo kúpil, potom aby si znova kúpil a celý tento proces potrebujeme udržať up and running tak dlho, ako sa len dá. Skrátke, prečo to tak je? Pretože my nerobíme premium hry, my robíme freemium hry. A rozdiel medzi premium asi tiež vám všetkým známy, ale to poviem fakt, že v rýchlosti. V tých našich hrách v podstate nikto nikdy nič nemusí zaplatiť a sme fakt, že veľmi liberálni voči našim hráčom, ale my nechceme im kaziť ten herný zážitok, tak ako to robí Zynga napríklad. A chceme im umožniť, aby hrali aj bez toho, aby museli zaplatiť. Kľudne. A tam je ten náš koncept je v podstate nastavený tak, že za tie peniaze, keď človek zaplatí v tej hre, kúpi si niečo, tak on keby predbieha ten herný čas, že buď tam budem sedieť týždeň a budem klikať niečo stále a posielať vláčiky, armády, čokoľvek, aby som sa leveloval, aby som získal resursy, alebo si kúpim jednoducho nejakú lepšiu vec, vymoženosť a spravím to rýchlejšie. Čiže online, social, freemium, casual. Prečo je to podstatné? Pre nás to bolo veľkým prekvapením, ak som na začiatku povedal, že tá hra nie je produkt, hej? Tá hra je servis a toto nám ako trvalo napríklad na začiatku celkom dlho uvedomilo. My sme robili najprv také, že produktové hry, tam to je premium, hej? Mám produkt, predám ho, vybavené. Buď som ho predal, alebo som ho nepredal. Tá konverzia je tam asi dosť jasná a my sme aj celkom dosť veľa času a energie v podstate vyplýtvali vďaka tomu, že som povedal, že ty preto, že tá hra bude teraz fungovať koľko, čo pol roka, rok, no tak teda musíme hľadať niečo ďalšie. Ale tak vôbec nie je. Keď máte servis, dá sa hra ako servis, keď máte servis, ktorý je kvalitný, tak jednoducho treba na tom servise pracovať, aby bol kvalitnejší, lepší, konkurencieschopnejší, aby tí ľudia, ktorí k vám prišli, aby ste si ich udržali dlhšie a dlhšie a dlhšie. Prečo? Pretože toho človeka raz za ňo zaplatím, čiže tam je jedna stránka tej konverzie, a potom na druhej strane potrebujem, aby mi on nejaké peniaze priniesol naspäť. Alebo nejakú hodnotu inú, a potom nemusia byť len peniaze. Čiže pre nás bol ten lifetime servisu svojím spôsobom veľmi prekvapujúci, pretože, ako som hovoril, Emporia beží už pomaly 5 rokov, Vlaky 2,5 a Digitál je relatívne nový. Čiže základné meračky. V podstate by som chcel uviesť 3 také veci. To je ARM funnel, čo je vlastne akvizícia, respektíve acquisition, retention, monetization, čiže akvizícia, udržanie hráča a monetizácia hráča. No a potom to je vlastne CPI, čiže to je vlastne cost per install, to asi poznáme všetci, a potom je to lifetime value. A to lifetime value je práve ten point toho, že udržať toho človeka čo najdlhšie, alebo čím dlhšie ho potenciálne udržíte, tým je väčšia šanca, že tie peniažky, ktoré ste na tej strane CPI minuli, sa vám vrátia naspäť. A potom z toho vyplývajú ako ďalšie tam kvadriliarda všetkých drobných, väčších, menších KPIs, ktoré sledujeme. Niektoré sme sledovali a už nesledujeme, potom zase niektoré chceme sledovať, potom hľadáme furt nové. Je to naozaj, že o takom hľadaní. ARM funnel, tu nás nám jedná o ten proces, v podstate, ktorý som hovoril na začiatku, a to je v podstate tiež tá AIDA. My to máme zadefinované zhruba takto, že máme nejakých hráčov, ktorí oslovíme a sa zaregistrovali, potom z nich sa časom stanú aktívni hráči, tak to závisí od toho, že ako to máte definované. A Facebook, kedysi, ak si pamätáte, on spravil takú vec, že zrazu to skočilo z tie ich MAU-DAO veci, zrazu dropli asi o 30% dole, a to bolo kvôli tomu, že oni upravili metriku, lebo vtedy rátali v podstate toho hráča, ktorý klikol na registráciu a v podstate do tej hry ani nikdy nedošiel, tak ho rátali ako aktívneho hráča minimálne teda v ten deň a ten mesiac. Potom to zrušili a spravili to tak, to sme mali my tiež od začiatku urobené, že až keď ten registrovaný hráč príde druhýkrát, tak až vtedy je aktívny. Čiže to je RTA, to je vlastne Rec to Act, potom je Active to Pay a potom je vlastne celkový funnel Rec to Pay. Takže pre nás v podstate, keď si zoberiete tú hru, ktorá teda v našom prípade je to technológia, je to postavené na flashi, je klient, na servere nejaké PHPčko,
s nejakou databázou a tak ďalej. Pre nás tam jednoducho nefunguje nejaký že page views, lebo ten človek príde, teraz sme začali merať konečne aj nejaké že session trvanie, tak ten náš môže mať session, ktorá trvá 1,8 hodín, čiže koľko je to page views. To sa nedá vyčísliť ani. Také zaujímavosti k tomu možno, že prečo v tých social hrách, to si tiež možno všimli niektorí, keď to hráte, že prečo tam dostanete na začiatku, že invite niekoho. Prečo je napríklad na Facebooku super feature celý open graph a publishovanie a tak ďalej. Jednoducho preto, lebo ten človek, ktorý tam príde s najväčšou pravdepodobnosťou, polovička tých ľudí na ten druhý deň už vôbec ani nepríde a vy ste ani tak zaplatili de facto, ten cost per install, tak chcete, aby aspoň nejaká hodnota v tej hre zostala v tom servise. To znamená, že tak teda prosím ťa, keď už teba to nebaví, tak prosím ťa skús aspoň zavolať niekoho iného, do koho by to možno bavilo, ktorý možno zavolať zasa niekoho iného a tak ďalej. Facebook to umožňuje úplne super, pretože je otázka, že respektíve za čo platíme Facebooku 30% z revenues, to je práve tento fakt, že dokážete, keď si to pozriete ako krivku, predstavíte, na začiatku máte najväčšiu masu ľudí, tam 50% ľudí zmizne, nespravia ani možno 1-2 levely maximálne, to spravia 3 kliknutia a už tam nie sú. A na tom začiatku, keďže tam máte najväčšiu masu, tak tým pádom máte zároveň najväčší reach, ten virálny reach je na začiatku najväčší, pretože vtedy ide o to, že keď už tam hodíte tú iskru, tak chcete, aby tam aspoň trošku to zahorelo a aspoň skúšalo niečo, nedaj Bože, niektorí sa podarí z toho spraviť, že podpália celú prériu a potom vznikajú také produkty ako Songpop alebo Draw Something, alebo teraz posledne, čo je Criminal Case, je jedna taká celkom úspešná hra, ktoré fungujú všetky čiste len na tom virali, čiže oni vlastne nedali nikdy v živote do PPC, respektíve do performance marketingu ani korunu. Dobre, čiže tu je ten ARM funnel. Ja som si dovolil toto ukradnúť z Contagentu, za čo im ďakujem. Si by sa bavili aj o nejakej spolupráci. Ono je to taký klasický, ten lievik, kde tu máme že akvizíciu, najväčšia množina, potom to akože zostáva v tej rovine retention, čiže sa snažíme toho hráča udržať. Vtedy, keď už v tej hre vlastne nie, tak sa snažíme zase ho motivovať k tomu, aby spravil tú iskru, rozhádzal ju kade sa dá, zavolal ďalších hráčov do hry. Čiže vlastne tu je ten veľmi sprofanovaný K-faktor, ktorý nikto nevie, čo vlastne v skutočnosti znamená, lebo to sa meria tiež úplne úžasne. Čiže tým vlastne zasa hážeme ľudí sem, do tej akvizície, snažíme sa ich postupne v čase utriasť vlastne až k tej monetizácii a potom skrze tú monetizáciu máme nejaké peniaze na to, aby sme zasa mohli robiť akvizíciu. Čiže to taká, že never ending story, stále dokola. To som dal naopak, že? Zaujímavé. Unfunnel, konverzie, veľmi tak, že v skratke poukázané, že nejaké konkrétne čísla k našim produktom. Napríklad Emporia, vidíme tu napríklad na začiatku, že tam tá konverzia je prakticky skoro rovnaká. Na TrainStation je to tiež skoro to isté, dokonca na TrainStation, ktorý je akože náš najúspešnejší projekt, tam je to dokonca ešte nižšie o niečo. Prečo to tak je? No tak toto je akože číslo z marketingu logické, že ak ten marketing triafa, čo má triafa, tak to číslo je celkom akože OK. Active to pay, to je vlastne tá konverzia na platiaceho z aktívneho 3% versus 1%. Potom keď zvolím celý ten funnel, tak to nám vlastne ostane, respektíve z celkového množstva hráčov 1,5% sa stanú platiacimi. Tu je to 0,5%, čo nie je až tak dobré číslo, ale tam ešte na to pracujeme. Hej. A versus to na druhej strane nejaký cost per install, ktorý v prípade Empory je o niečo vyšší, v prípade Vidiho je zase nižší. Prečo to tak je? Hej, tieto čísla v podstate nie sú vôbec nejako prekvapujúce, ani super tajné, ani nič, no to je úplne jednoduché, lebo Emporia je viac core hra, kedy si dávno bola, že hardcore dokonca hra, čiže také niektorí z vás si možno pamätajú nejaký Travian a Ogen a podobné veci, kde sa bolo treba nastaviť budík na 3. v noci, lebo vtedy je najlepší čas niekoho rozbiť. Tak to bol náš pôvodný zámer s tou Emporiou, čo neúplne vyšlo, takže teraz sme vlastne postupne zjednodušili, aby sme ju sprístupnili širšiemu publiku. Hej?
A to je vlastne druhá vec, že čo je Digi. Digi je zase casual hra, čiže Digi je prístupný širokému publiku. A tam vlastne balansujete na tom, že čím viac core tá hra je, tým je drahšia akvizícia, tým je ťažšie zohnať tých ľudí, pretože napríklad aj čím viac core hra je, tým ťažšie je naštartovať ten virálny loop okolo toho, pretože každý z nás, to sú akože špecializované veci, tak to treba v podstate chápať. Čiže to je vec, ktorá neosloví každého. Naproti tomu Digi je jednoduchá casualka, ktorá osloví v podstate každého. Preto v podstate dokážete spraviť také zázraky s tou veľkou másou. CPI. Ono je tiež niekoľko a tiež závisí samozrejme od toho, že ako to chcete merať. Pure v podstate takú CPI, to je pozrieme čistý čiže to je čiste ten performance marketing, ktorý človek platí akože priamo. Keď ste na Facebooku, tak Facebook vám strašne rád hovorí o blended CPI, lebo to je vlastne zarátaný ten viral faktor do cost per install, pretože Facebook, to je tá otázka, že prečo platiť Facebooku 30%, no lebo čo mám takú obrázok, ďalej myslím, neviem. Basically, napríklad, mám to tam niekde ďalej potom tiež spomenuté. Skrátka, vy si zaplatíte ako keby, že kúpite 1000 ľudí a cez virál a tak ďalej vám príde ďalších 9-10 tisíc ľudí, čo znamená, že rozdiel medzi týmito dvoma číslami je obrovský, hej? Čiže samozrejme Facebook sa to snaží spromovať a predať tak, že človek sa nemôže pozerať potom na ten return of investment, na ten marketing len čiste ako ten pure, ako to my robíme niekedy, lebo to je strašne efektívny, ale treba sa na to pozerať možno cez tú blended CPI. Potom viralita K-faktor, invites, to v podstate ide všetko sem. My napríklad zarátávame tie invites kampane, zarátávame vlastne do tej kampane, ako na tej strane toho LTVčka. Čiže ako keby to, že ja pozvem teba a ty zavoláš jeho, tak to je ako keby jedna tá istá kampaň. A potom to, čo je na to zaujímavé, lebo samozrejme, ako keď sa vrátim o ten jeden slide dozadu, čo znamená toto číslo? To je nejaký globálny CPI, je to tiež úplne useless číslo. Nikomu nič nehovorí, prečo nikomu nič nehovorí? No preto, lebo to treba rozbiť ešte potom cez minimálne. Klasicky, keď sa bavíte s nejakou marketingovou agentúrou zo zahraničia, ktorí vám chcú strašne predať milióny všelijakých klikov, views a neviem čoho. A skúšali sme už aj také veci. Tak oni majú ten traffic celý segmentovaný minimálne do 4 tiers, pričom tier 1, a oni to majú v podstate spravené úplne jednoducho podľa toho potenciálu monetizácie. Čiže tier 1 je najdrahší, to sú, ja neviem, to je západná Európa, Spojené štáty a tak ďalej. Pod tým dole tier 4, tak tam nájdete, neviem, Indonéziu, Filipíny, Indiu a tak. Preto sa treba zaujímať do toho, že my vždycky ho to najmä nižšie. No, dobre. Čím znižujeme CPIčko, sú to práve tieto veci. Jednak samozrejme máme na to vplyv, že môžeme skúšať, ako to vlastne kolega predtým hovoril, spraviť veľmi efektívne kampane. Tam sa dá vždy niečo nájsť a zoptimalizovať. A ono sú tam aj logicky, aj ten objem dát, ktorý máte k dispozícii, nám spraví veľmi veľa časom. Čiže tým napríklad znižujeme CPIčko na strane marketingu, samotná hra, ten samotný produkt samozrejme má na to CPIčko tiež vplyv, to sa nedá odstrihnúť a povedať, že ty sa zaoberáš LTVčkom a ty optimalizuj CPIčko, to je bola chyba. Pretože napríklad tá viralita, ten K-faktor napríklad, to je niekde na pomedzi, tam musia spolupracovať kolegovia v robote, baviť sa o tom. A invity sú zase ďalšia vec, lebo vy viete použiť rôzne motivácie, incentives na to, aby ste ľudí dostali k tomu, že pozvíte ďalšieho. A tam tiež človek musí hľadať nejakú rozumnú hranicu, lebo sa nám stávalo niekedy, že niekto si spravil aj 50 fake účtov na to, aby mohol seba sa pozvať 50 krát. Čiže to je taká srandička. Dobre, od čoho závisia organic installs? To v podstate sme spomenuli, čiže to je vlastne
ten virálny faktor. V podstate ono veľmi, veľmi silný vplyv na to má aj typ produktu, alebo teda toho servisu, o ktorom sa bavíte. Vieme, prečo práve také veci ako Songpop a neviem, teraz napríklad Criminal Case, že sú tak úspešné, pretože oni ten typ toho produktu umožňuje to šírenie veľmi efektívne. Čiže napríklad, keď máte produkt, ktorý nejakým spôsobom vám umožní, že ja priamo challenge vyzvem niekoho druhého, že poď so mnou hrať, poď hrať proti mne a tak ďalej, tak to je vec, ktorá vám spraví 80-90% inštalácií a nemusíte riešiť nič ďalej. To som naspäť, tak to som chcel spraviť. Super. Cosper install, to, čo som hovoril predtým, to je taký veľmi jednoduchý graf. Modré sú tie virálne inštalácie, červený je marketing, platený, čiže klasický performance marketing, na Facebooku toto konkrétne, a zelený je invite. Čiže to znamená, že keď si to pozriete, tak v podstate to, čo zaplatíme, je rádovo okolo 13%. V priemere, hej, teraz je to už dokonca ešte menej. A zvyšok príde v podstate v úvodzovkách samostatne, alebo jak to nazvať, čo neznamená, že to nemusíme ovplyvňovať, samozrejme. Tuto napríklad je nejaký bod, kde nám Facebook spravil feature u nich na App Center, čiže nám to boostlo ten viral faktor. Tuto máme, jak sme sa bavili, že čím vlastne vieme znížiť tú cenu per install, tak to napríklad, to čo tu je tá krásna dúha celá, tak to sú tzv. Fable sources, lebo Facebook vám dá ku každej inštalácii informácií, že odkiaľ ten človek prišiel k vám do hry, tak toto je napríklad celkovo rozpýtvanie toho a najvyššie je tam Canvas bookmark, je tam App Center a budú sa ešte nejaké naše ďalšie veci a z niektorých príde pár tisíc ľudí a z niektorých príde pár desiatok ľudí, takže asi tak. Dobre, LTVčko. Druhá strana rovnice. Čo je LTVčko? Lifetime value je vec, ktorá je, asi neviem, nám to tiež ešte robí také trochu bolesti hlavy, lebo to sa veľmi ťažko počíta. A veľmi ťažko sa s tým pracuje. Čo to ten lifetime value vlastne je? Je to kombinácia retention, čiže udržania toho hráča v čase a monetizácia, čiže koľko v tom čase zaplatí. A viete, veľmi ťažko si operovať kvôli tomu, že si musíte zvoliť, že s akým lifetime value toho hráča pracujete, lebo 30 dňov, k tomu sa dopracujete veľmi rýchlo, to je po 30 dňoch, ale sa môže veľmi zmeniť potom a respektíve sa aj zmení dosť značne v čase, čo si ukážeme neskôr, alebo chcete ísť, neviem, takže to be sure, dajme, že 300 dní, no ale tak dobre, tak 300 dní, na to si počkáte celkom dlho, kým zistíte, že koľko to je. A hlavne, meanwhile, kým sa sem dopracujete, tak sa to už 5-krát zmení zase v tej hre, alebo 10-krát, alebo 100-krát, koľko iteratívnych cyklov zatiaľ prejdete. Čiže my zatiaľ rátame s takým ako keby pure LTV, to čo my rátame, sú presne tieto hodnoty, aby sme vedeli, že kam to nejako že speje alebo smeruje. A v podstate to je average revenue per user. Hej? Za nejaké obdobie. To je monetizácia, average revenue per user a retention v čase za nejaký čas. Napríklad Contingent, čo je špička v data miningu, analýze v hrách, v online hrách, oni používajú tento, že KLTV, lebo im je jedno Facebook, takže oni tu to blended vec nedali na strane, že CPI, ale to fúkli na strane LTVčka, že tam to vlastne boostuje. A opäť zasa je to vec, ktorá tiež je super si pozrieť, že okay, aké máme LTVčko, no ale tiež to musíte rozbiť potom postupne na tie segmenty, aspoň teda na tie základné 4 tiers a potom prípadne sa pozrieť na to, že OK, akých mám Nemcov, akých mám Američanov a versus akých mám Slovákov, Čechov a tak ďalej v tej hre. Lebo to sú veľmi rozdielne čísla. No, to je fantastický graf. On v podstate ukazuje to, čo som hovoril, že ten lifetime value toho hráča v čase.
ako keby nejaký cohort, pozrieme si tento spodný, aby to je vlastne pomerne rozdelené. Ten spodný modrý je kampaň, alebo teda sú registrácie, ktoré bežali niekedy 1 mesiac a po tom mesiaci vlastne vidíme, že keby sme si pozreli tú retention tých ľudí, tak vlastne tá ide dole v čase, hej? A on sa niekde zastabilizuje na nejakej úrovni a hlavne pri tých ľuďoch, ktorí vám platia, keď niekto už zaplatil, tak asi je celkom presvedčený, že je to taká hypotéza dosť vágna, ale v podstate to v zásade platí, že zaplatil, tak zostane v tej hre dlhšie, ho udržíte. Minimálne nemôže, že tam ostane navždy, ale zostane dlhšie. A tu vidíte, že on to narastie a potom to postupne klesá a boží za to vlastne strašne dlho. A vlastne to modré by bolo lifetime value toho kohortu registrácií, ktoré v tomto prípade boli niekedy, to bol minulý rok, tuším, niekedy v priebehu februára. Čiže z toho vidíte, že keď by som chcel teraz kalkulovať ten lifetime value niekde tuto, tak koľko mi z toho odišlo. A to musím vedieť nejakým spôsobom odhadovať smerom dopredu. Dobre, a tým pádom sa dá zodpovedať na otázku, čo je to úspešná hra. Úspešná hra je, keď mám lifetime value oveľa väčšie ako CPI, môžete si vybrať, že na ktorú stranu chcete dať, či chcete dať blended CPI, s tým všetkými virálmi a invitami, alebo chcete robiť ten K faktor, krát LTV, proste je to isté. A čo to hovorí napríklad, v podstate som spomínal na začiatku, tá monetizácia casual versus hardcore. Hardcore monetizuje oveľa vyššie, hej? Preto počúvate také správy ako, že Supercell, že majú $1 milión denne revenues. Fantastické. Oni sú navyše, závisí aj od platformy, čiže oni sú navyše na tabletoch jedine, čo bolo celkom ako dobré strategické rozhodnutie z ich strany, pretože ten pomer miery monetizácie web versus mobile, smartphones versus tablety je asi 1:4:8 a niekto hovorí až 16. Čiže tie tablety ako monetizujú neuveriteľne, preto oni dosahujú také čísla, ako dosahujú. A s takou midcoreovou hrou, to znamená, že tam je tá miera tej monetizácie tiež trošku vyššia. Retenčná krajina, tam sú tiež rôzne mústre, ktoré my s nimi ešte tiež moc neprichádzame do styku a čiastočne už na niektorých projektoch, ale napríklad je veľmi cítiť rozdiel medzi retention a priori, alebo tým správaním sa Američanov a Nemcov napríklad, že na Američan je človek, ktorý vie veľmi rýchlo niečo opustiť, zmeniť, je ochotný aj rýchlo zaplatiť, ale potom zase už namrieť a nemusí vôbec byť. Když to Nemec zase má skôr takú váhavejšiu peňaženku, ale zase keď už sa nám o to začne platiť, tak potom sa dostane dlhšie. To som hovoril. A v podstate pointa toho celého, if it doesn't sell, it's not creative. Čiže to sa snažíme na tých našich gamespodáckých stretnutiach o tom baviť a rozprávať. Nie je to niekedy tak strašne pragmaticky, ale ono to je na konci dňa je to o peniazoch, čiže človek môže mať strašnú kreatívu a keď to on nevie predať, tak mu to je celkom na nič. Tu už sa idem dotknúť takýchto otázok. Toto je taká najtypickejšia otázka, ktorú dostávame, že to vám aj niekto zaplatí. Lebo to je freemium hra, čiže nikto nemusí, nikoho tam nenutíme, že počúvaj, že tak keď zajtra nezaplatíš, tak už nebudeš nikdy hrať a vymažeme ťa. Rádovo je to 1 až 2% užívateľov, ktorí vôbec niekedy niečo zaplatia. To je z registrovaných, či návštev, či... To je zregistrovaných. Taký, čo už ale už je novšie obdobie, hej? Áno, hej, zregistrovaných. Hovorím, že ono to závisí od toho žánru, že či to je vyššie, nižšie, niektoré hry majú tú konverziu vyššiu, niektoré nižšiu, ale závisí to aj od žánru, aj od toho, že to je midcore, hardcore alebo casual. No a to, čo je smerodajné v našich hrách, čo vlastne Dávid na začiatku naznačil, to, čo nám ide v prvom rade, je získať tých whales, čiže tie veľryby do hry a tých udržať, pretože whales, síce ich je, to sa tiež ťažko vyjadruje, ale voči tomuto číslu zhruba taký pomer tam môže byť, že tých 5 až 10% od platiacich, a tí nám zaplatia 80% objemu transakcií vôbec, hej, čiže v podstate, pokiaľ nemáte hru, ktorá má 100 000
platiacich hráčov, tak tie vaše veľryby budete poznať pomene všetkých v podstate postupne. Ale to je super vec, tomu prídem hneď, už sa to dá využiť a ten potenciál platenia, ktorý som spomínal, tak akože najjednoduchšia miera, respektíve také meritko na to je HDP krajín, že to, podľa toho sú v podstate plus minus rozhádzané aj tie tiers 1 až 4. Čiže vlastne v tom tier 1 budú krajiny s najvyšším HDP na obyvateľa, v tom tier 4 presne opak. Čiže tu máme taký, že breakdown, sme snažili nejako vykonštruovať, že čo sú také typické tí top platiaci hráči v tých našich jednotlivých hrách. Chcel som dať aj fotky, ale potom som si tak povedal, že to by asi nebolo úplne košer. Že by ma na to niekto nemusel mať rád potom. Čiže TrainStation, logicky, tak ako vláčikmi sa dále moc nehrajú, čiže to je hra skôr pre mužov, čiže ten pomer muži-ženy je tam 80:20, ale sú aj baby, ktoré to strašne radi drtia. A taký typický hráč, platič z tých top by bol v podstate muž, ktorý je tak zhruba ročný okolo 1965. Čiže to má koľko rokov? Skoro 50 za chvíľu, no. A to hovorím, ten typický platiaci hráč, že sú tam aj starší, hej. Pri Dickies Adventure, ktoré je taký, že viac casual hrať, a tam bol v podstate zámer, ktorý nakoniec sa nám podaril naplniť, že sme sa strašne tešili, že je to hra skôr pre ženy, čiže tam typický platiaci hráč je žena, ale tiež v podstate takto vekovo niekde okolo, alebo po 40-ke. Tam taký zaujímavý údaj, ktorý sme, čo z toho, average revenue per paying user, čiže koľko priemerne dostanete z toho platiaceho hráča. A aj v tom sú tie baby silnejšie. Chlapi dajú 46, baby dajú 54. A potom... Ako? To je v euro? Áno, v euro. A tie dáta máte... Pekné, ale to by tu Filip nebol. Tie dáta máte... To by bolo super, no? Tie demografické dáta máte z čoho? Z ich profilu? Hej. Si vyplnili? Hej. Ale facebookovského Áno. profilu? Z facebookovského profilu ťaháme všetky dáta, to znamená, že niektorých nemáme dáta. Pretože oni si nemusia všetko vyplniť, nemusia všetko zdieľať a my sme ešte v minulosti boli takí tiež konzervatívni, že sme sa báli toho, že či ten hráč je ochotný dať všetky práva na všetko, alebo nie. Ale aká je odpoveď na to? Určite dá všetko na všetko, je to úplne jedno už v podstate. Ale Facebook, oni ako keď sme sa aj bavili s nimi, boli takí, že radšej menej dať, že je to lepšie, že ako keď dáte všetko, tak vtedy, no, neviem. Ale my sme si to potom sme si to aj overovali v číslach a v podstate si môžete od tých hráčov vypýtať, čo chcete. Emporia, ročník už nie je, že 65, ale 85, muž. Dá sa tam je dnešný pomer na Emporii, muži, ženy je tiež zhruba asi takýto, ako je na TrainStation. V čase sa to nejako vyvíja? Tieto číselka? No, napríklad tie ročníky. Či to sú... Nie, to nie. Že aj pred 5 rokmi to boli 80, to boli takto staré vývoj. Pred 5 rokmi ešte. No, aj za Emporiou, hej, akože. Ono to tam je ten produkt, alebo respektíve ten servis ako taký, tá hra je webový servis, takže ten servis ako taký má najväčší vplyv na to, že koho oslovuje. A potom sa človek potom môže snažiť ísť na nejaké okrajové skupiny, ale tam už keď naozaj neviete, že čo od dobroty, tam sa človek môže zaplatiť a zaregistrovať a tak ďalej, tak OK, ale ten core je core. Tu nás sme si dali takéto dáta zase, čiže túto lifetime value toho hráča Emporii je asi pol eura. A average revenue per paying user, čiže koľko zaplatia platiaci hráči, priemerne je 49, čiže tam je pomer asi 1:100 zhruba. To je za aké časové obdobie? Mesiac. Takže takto. Čo ja tu mám hore máme, že prečo to funguje naše. Môžeme naspäť. Super. Tuto asi moc sa nevidno, ale tak je tak podstatné, v podstate len toto, čo je tu.
robíme samozrejme také, že profily tých hráčov, aby sa videli, že kto, čo, ako, na čo používajú tie veci. A tuto máme konkrétne profil nášho hráča. To, čo nevidíte, to je vlastne muž, je to Dan, last seen one day ago, čo znamená, že je stále aktívny, veľmi hrajúci. A to sú v podstate transakcie, ktoré sa týkajú financií. Zelené je, že niečo si nakupoval kredit a ostatné sú, že míňal. Level 374, playtime 782 dní, čo vlastne to je cez 2 roky, ak sa nemýlim. A revenue za ten čas 5600 eur. Transakcií 239. Takže to je taký akože top whales. A zase som stlačil Zigmundy. Toto je napríklad jeho facebookový profil. Akú hru hrá. Je asi jasné, ale vidíte napríklad to, čo je super tu na vidno, je, že čo na tých whalesov vplýva. Tuto máte jedného spoločníka, druhého spoločníka a tuto je vlastne community manager TrainStation. Čiže naozaj ten customer care práve v tom, že keď si zoberiete, že keď pri tých konverziách, ktoré som spomínal, tak ten whales, tie veľryby generujete niekde okolo medzi pol promile až promile z toho celého množstva hráčov, tak vtedy ich naozaj nie je až tak veľa, že sa nedajú pokryť. A keď takýto človek potom zapíšti, že mám problém s niečím, tak to treba okamžite vyriešiť. Dobre, tu máme že ďalšiu takú profilovku spravenú. Toto je celkom taká naša obľúbená pani tento raz. 52 rokov, female US. Last seen 0 days ago, to znamená, že bola aktívna ešte ten deň, keď sme robili tento screenshot, čo bolo včera. A táto pani je strašne špecifická tým, že ona si strašne dlhý čas kupovala veľmi taký najmenší balík v Digim tentokrát za 5,50 a teraz prešla na $10 balíčky, nikto netuší, že prečo. Asi ju to prestalo baviť to tak často klikať, neviem. A každopádne level 80 je to strašne vysoko v Digim. 64 dní to hrá a za tých 64 dní minula nejakých 2300 eur. A to málo minula, nie? Lebo keď vidím, že za pol hodinu tam ide jak stroj. No ale ešte neprišla na čaro... alebo neprišla na čaro $100 balíčkov. Každopádne, táto pani je veľmi zaujímavá tým, že práve ona je taký produkt našeho takého interného cross-sellu, nazvime to. Pretože ona hrala predtým asi 2 roky vlaky, v ktorých minula, myslím, že 50 USD. 30 USD? Nie, 37 eur a 50 USD. 50 USD za 2 roky minula vo vlakoch a hra 2 mesiace Digiho a minula tam 2300 eur. Čiže to sú také tie rozdiely, že človek vlastne nikdy nevie, že kedy, na čo, prečo, ale treba skúšať a hľadať. A spraviť aj takýto napríklad cross-sell. Event tracking. To je naša obľúbená vec, pretože neviem sa teraz tu nahrať na nikoho, toto je vec, s ktorou bojujeme teraz relatívne nedávno a snažíme sa z toho spraviť maximum. Problém hry takejto je, že vy tam máte kvadriliard eventov, ktoré by ste mohli evidovať, nie? Ale keď si dáte potom spraviť napríklad od Kiss Matrix alebo Contagion tú cenovú ponuku, že koľko vás to bude stáť také niečo trackovať, tak si to veľmi rýchlo rozmyslíte. Pretože tam naozaj platíte za event. OK, s Contagion sa dá dohodnúť aj na nejakom MAU toľko a toľko, čiže oni to potom už riešia na pozadí ako chcú. Ale tie eventy samozrejme sú úplne vynikajúce pri tej optimalizácii a sledovaní funnelov jednotlivých. A momentálne niekde na nejakej úrovni, že 30 eventov na deň na hráča. My sa to snažíme nejakým spôsobom selektovať, lebo to nepotrebujete mať pustené neustále. Sa to dá vždy vypnúť, zapnúť na nejaký čas, odmerať si nejaké zmeny a trackovať potom prípadne len soldovať že každého 10., 30., 50., ako na to vyhoví. Alebo platiaci napríklad. No.
A tuto máme takýto obrázok toto je z Bitfanu, trackovanie s Digim. Tuto je napríklad trackovanie, že ako sa ľudia dostanú, že ide sa nalogovať, hra sa mu naloaduje a ide ďalej. Čiže tam je napríklad, tuto je drop z toho, že niekto sa ide nalogovať a už vlastne tú hru doloaduje len 72% ľudí. Jeden príklad, druhý príklad, tu máme, že to je tiež z Digiho, trackovanie jednotlivých stageov a questov napríklad, hej, to snažíme sa dostať niekde smerom v tom 97%, a neviem strácať viac ako to 3% na kroku. A toto je vlastne nejaká celková priepustnosť toho tutoriálu, niekde okolo 33%, chalani tam tuším začínali s nejakými 26 mali, alebo tak nejako na začiatku, čiže to pekne krok po kroku to vlastne zoptimalizovali o nejakých 7%. Už, jak sa na to časovo? Ja som si zabudol časomieru zapnúť. 15 minút ešte aspoň sa vrátane otázok. Dobre, tak to dobehneme teda. Trackovanie marketingu, to je pre nás strašne dôležitá vec, lebo my sme vlastne boli taký netypický príklad startupu, ktorý začínal s tým, že sme tlačili performance marketing, ktorý sa nám svojho času aj vracal. Čiže ako to my počítame, to som myslím, že spomínal na začiatku, že registrácie z kampane plus registrácie z daného inviteov z tej kampane, tak? A na jednej strane teda ten cost per install z tohoto kohortu a na druhej strane máte nejaký return of investment, to znamená, že tí ľudia postupne začnú platiť, peniažky sa vám vracajú a tým pádom viete povedať, že tá kampaň má šancu na úspech alebo nemá a viete ju vypnúť, zmeniť a tak ďalej. Čiže keď sme začínali s vlakmi, čo bolo začiatok roku 2011, vtedy tá návratnosť dokázala byť niekde na úrovni 7 dní, dneska to sú asi zhruba 3-4 mesiace. Prečo to tak je? Tá cena performance marketingu na Facebooku medziročne ide asi o 200%, čiže plus 100% navyše, čo je celkom hodne. Toto je taký strašne fantastický screenshot, čo nič neviem, ale basically o čo ide, je tu máme, že zoznam kampaní, všetky, a tu nie sú zďaleka všetky, ktoré ten daný deň bežia. A máme tu na množstvo parametrov, ktorí kolegovia na marketingu sledujú a pozerajú, či sa tá kampaň vyvíja priaznivo, vtedy vlastne dokážu tam prípadne zvýšiť nejaké veci, alebo sa vyvíja nepriaznivo a vtedy sa dokážu vypnúť, teda mali by GitHub. A meriame tu napríklad, že koľko dní tá kampaň beží, aká konverziu má na začiatku, CTR-ka, retention jednodňová, 7-dňová, počet inviteov, ktoré z tej kampane idú, ako generuje platiacich užívateľov, čo vidíte tu že z tej kampane, ktorá, tu máme napríklad, že koľko userov, keď tu mám kampaň, ak sa nemýlim, nejakého skoro 4000 ľudí a z toho postupne príde 0 paying userov alebo 1, takže to je asi tak nejaký polarita. Akože niekedy to je lepšie samozrejme. A potom tu sú ešte rôzne číselka, CPR-ka, takéto srandy. A tu sa vlastne ráta potom, že revenues, že koľko revenues príde z tej kampane. A potom rátame spend, že koľko sme minuli na tú kampaň. A tu je nejaká kalkulácia, že za koľko dní sa tá kampaň navráti. Čiže tu sú nejakí šampióni, ktorí majú 1300 dní, čiže tá kampaň asi na zabudnutie. Čiarky, že to nie je ešte prekalkulované. A zrejme to bude asi kvôli tomu, že tam nie sú žiadni platiaci hráči zatiaľ. Dobre, čiže ešte takto, že aké túly používame, sú to rôzne túly, snažíme sa teraz naozaj tam vybudovať u nás analytické oddelenie, ktoré bude schopné zvládať tento celý challenge. A spolu s tým nasadzujeme čím ďalej viacej všelijakých nástrojov, ktoré v časti robíme, že interne, čo sa dá, ako sa dá, a v časti vlastne hľadáme nástroje, ktoré sú že celkom vhodné na tú našu činnosť. Našťastie už tá situácia nie je taká, jak bola pred 2 rokmi, alebo 3, keď to ešte len vznikalo celé. Dneska už máte fantastické toolsety, ktorým sa dajú tie veci merať. Bohužiaľ väčšinou stojí aj dosť peňazí. Takže v prípade toho Contagion, keď sme chceli cez Contagion, napríklad zaplatíme asi $200,000 ročne za to. Preto
tých z vás, ktorí napríklad ich zaujíma, že ako nejaké aplikácie poznáte možno, že AppData, my sme teda začali používať napríklad takto, že AppStats, respektíve teraz sa premenovalo na MatrixMob, to je celkom zaujímavé, tam vidíte, že ktorá aplikácia, koľko ľudí, ako segmentáciu a tak ďalej, máte perfektný tool. Začali sme používať Glow, to je tool vlastne na marketing, optimalizáciu marketingu a tak. No a čo teraz robíme? To je vlastne sa naspäť, že kde je tá konverzia zakopaná pre nás momentálne a snažíme sa ju odtiaľ vykopať. Snažíme sa vytvoriť takýto, že optimize loop s A/B testingom. To sme v podstate teraz nedávno začali. A to celkom funky. Tvoríme si vlastný event tracking systém, to som spomínal. Používame z časti ten Mixpanel, ale tam platíte za každý event, takže to stojí fakt, že kvadriliardu. A snažíme sa teraz budovať taký fakt, že veľký data warehouse, ktorý dokáže utiahnuť milióny eventov, lebo to je naozaj ten challenge, že kam to nacpať, tie dáta tak, aby sa potom v reálnom čase s nimi dalo logicky pracovať, to si poznáte. A keďže u nás naozaj sa dajú vyrobiť milióny až miliardy týchto dát, tak je to naozaj že challenge. A rozširujeme si pánov analytické oddelenie, aby sme toto zvládli. A toto je vlastne taký kvázi ten, že optimize loop, respektíve výsledky pri jednom našom projekte, ktorý, tuto sú nejaké, že úroveň revenues január, február, marec. Čiže na základe toho, že tam tie veci meníme, tak sa postupne darí posúvať vyššie a vyššie. Takže, ak vám môžem dať nejaké že veci, že ako zaujímavosti, čo si odporúčam pozrieť, skúsim si pozrieť tie veci okolo Contagion, ktoré máme tak fantasticky spracované. Na Slideshare napríklad, majú aj miliardu videí na YouTube a tak ďalej. Z čoho my čerpáme a kam aj chodívame pravidelne sú tieto Casual Connect konferencie. To je presne od nás z fachu. To je taká trojdňová konferencia, ktorá sa koná 4-krát za rok. Tu je linka na to. A keby ste mali nejaké otázky, potom aj neskôr, tak pôjde mi napíšte a veľmi radi pomôžeme. Máte otázky? Otázočky? Dobre, mikrofón. Počujeme sa? Už sa asi počujem. Sice prednáška bola trošku dlhšia, ale obec sme relatívne rýchlo skončili, takže ak máte niekto nejaké otázky, tak máme ešte priestor. Možno aj bez mikrofónu zvládňam. Nech sa páči. V prvom rade úplne, že fantastická prezentácia, mi sa to veľmi páčilo. Chcem sa spýtať takú otázku, že tých nástrojov používate veľa, asi vás tu tam baví to skúšať nové a nové nástroje, a že či to nie je trocha problém sa potom v tom orientovať, lebo ako zo skúsenosti, že čím človek používa viac nástrojov, tým je proste taký zmetenejší. A v konečnom dôsledku si musí vybrať nejaký 1, 2, 3, ktoré bude používať. Ideálne, keď bol nejaký jeden. A videl som, že robíte teda niečo nejaké vlastné, nejaký vlastný event tracking, ale to som chcel spýtať, že ako tie dáta potom zbierate, či používate niečo ako, tam som nevidel nejaké good data, ktorý tie dáta agreguje z tých rôznych nástrojov a robí z toho nejaké ďalšie dáta. Dobre, čiže nepoužívame good data ani nič také, ako som spomínal. My sme dlhšiu dobu fungovali tak na takých že top štatistikách, high level view v podstate. Ako náhle sme sa teraz dostali do toho, že chceme sa pozrieť na tie veci zbližšia a sledovať to, čo sa deje vnútri, tak sme veľmi rýchlo narazili na aj fyzické možnosti toho riešenia, ktoré sme mali urobené doteraz. Takže kvôli tomu som tam aj spomenul, že sa teraz snažíme vybudovať nejaký naozaj že veľký data warehouse. Napríklad dneska už sme dokonca narazili na také poetické problémy typu, že skopírovať celú databázu, aby sme mali niekde že offline a dokázali na ňu robiť nejaké štatistické queryny. Tak to už začalo byť tak dlho trvať, že už to bolo neúnosné jednoducho. A tým pádom vybudovať akože ten storage tých dát, kde dokážete na tým robiť komplexnejšie operácie, je potom, že celkom netriviálne. Neviem, či som ti zodpovedal zrovna tú otázku. Asi možno aj hej. Možno keby som ešte doplňujúci, že koľko vás je na tú analytiku?
Či to robíš ty, ale... Nie. No, je tu ináč naša šéfka analytiky, Betka, takže keby ste sa chceli s ňou potom stretnúť, tak sa kľudne opýtajte nejaké otázky. A koľko nás tam teraz je na analytike? V podstate traja. No. A našim cieľom je, že do konca roka by to malo, teda respektíve, v priebehu roka by to malo minimálne 8 ľudí, aby sme to stihali. A chceme spolupracovať a spolupracujeme aj s externými firmami na práve, ktorí majú už nejaké väčšie skúsenosti a know-how, aby sme to spravili rýchlejšie a efektívnejšie. Je trošku halus v tom, v podstate, že ako tie dáta nejakým spôsobom integrovať dohromady a porovnávať, tak to je práve to, že prečo máme tie naše vlastné systémy. Lebo tam vlastne sa to nejakým spôsobom dá spájať. Ja mám ešte takú otázku, že, ale to ja si myslím, že akože tie dáta nejaké hostujete štatistiky všetko u seba, že na to máte nejaké, potom asi obrovské server, keď všetko ide cez vás, alebo ako to bude, alebo cez to preženete, alebo všetko je vonku, alebo Facebooku. Nie, tie dáta sú u nás, na serveroch. Teraz sme napríklad menili a rozširovali sa tak, aby sme fungovali na väčšom dátovom poli. Čo bola jedna z tých nevyhnutností, že ako s tými dátami potom pracovať. Čiže aby to bolo flexibilnejšie. Dobre. A volenia to? No, chcel by som sa spýtať, si sa zmieňoval vlastne na tom customer service ku každej hre, že čo to teda obnáša a potom v ďalšom kroku, keďže tie whales sú vlastne ako keby hlavní ľudia, ktorí vám prinášajú zisk, či im vyhovujete do tej miery, keď si príde nejaká požiadavka na zmenu v hre, že si niečo pridať a že ako tento proces interne prebieha. Čiže customer care, ako robíme, v podstate snažíme sa mať čo najväčšie pokrytie v tých jazykoch, ktoré robíme, lebo napríklad TrainStation sú dneska 12 jazykov približne. A je tam veľmi silná komunita tých ľudí, lebo vláčikári sú naozaj ľudia, že to vidno aj v tých profilovkách, že tam vidíte nejaký vlak, alebo šťastného človeka s čiapkou v nejakej lokomotívy odfoteného. Zohľadňujeme samozrejme, že aj požiadavky a dokonca keď tí ľudia prekročia nejakú hranicu payment gross, tak dostanú od nás napríklad darček ako nejakú personalizovanú lokomotívu a takéto veci. Čo sa im samozrejme veľmi páči a radí. Tady sa s tým potom aj chvália. Akože tam tie motivácie je viacero, lebo potom pre niektorých napríklad silou motiváciou je tá prestíž v komunite, lebo oni si tvoria napríklad na Facebooku svoje vlastné nejaké grupy a skupiny, v rámci ktorých komunikujú a potom, keďže sa oni poznajú s našimi supportiakmi alebo community manažermi alebo s najvyšším šéfom, tak si s nimi vypisujú a potom zistia nejaké informácie, ktoré tým pádom vedia oni šíriť, že sa ich dozvedeli priamo. Ako sú rôzne také veci. Čo robíme ešte len tak, že čiastočne je nejaký že personalizovaný offer, lebo vlastne práve tí whales ti ponúkajú veľa priestoru na to, aby si dokázal tam v podstate neísť do nich v úvodzovkách takouto štandardnou ponukou, ale snažíš sa vyťažiť z toho maximum, lebo naozaj premium hra stojí a páda na tom, že ten človek tam musí vedieť minúť tie peniaze. Pretože pri týchto whales, pre nich je to patrí k tomu hernému zážitku, vieš, ten whale tam nezostane, pokiaľ ho nemôže zaplatiť. Pokiaľ sa to nemôže kúpiť a vidí to a páči sa mu to a my tam máme na niektorých miestach trošku tak možno chybu v týchto veciach, že si to nemôže kúpiť, lebo napríklad musíme nejaký level, ale niektorých to zase napríklad motivuje k tomu, že tak potom sa do toho oprú poriadne, aby sa dostali na tie vyššie levely a boli ako v tej hre kvázi niekým, kto si môže dovoliť všetko.